tichej časti Košíc sa nachádza miesto, kde sa o váš zrak starajú s najvyššou odbornosťou. Košické očné centrum. Spojenie modernej technológie, odbornosti a ľudského prístupu vytvára priestor, ktorému môžete dôverovať. Oči sú jedinečný orgán. Ich zdravie veľmi ovplyvňuje kvalitu života. Mojím cieľom je, aby pacient odchádzal z kliniky nielen s presnou diagnózou, aj s pocitom istoty aj dôvere. Odbornosť, skúsenosti a individuálny prístup to sú piliere, na ktorých stojí dôvera pacientov. Som vďačný aj čo sa týka celému personálu, hlavne majiteľke, lebo furt mi našli nejaké termíny. Nestalo sa mi ešte to, že by som nenašli pre mňa nejaké termíny. Vyšetrenie v Košickom očnom centre je bezbolestné, efektívne a komplexné. Vďaka najmodernejším technológiám vedia odhaliť aj skryté očné problémy, o čom svedčí aj prípad pani Zuzany. Doživotno nosila okuliare aj do diaľky, aj na blízko. Ona bola operovaná z šedého zákalu a bola implantovaná umelá vnútroočná šošovka multifokálneho typu. Ja som sa nadýchla tak, že som sa zabudla vydýchnuť. Ako som videla tie detaily, hej, ten lístok každý, to trblietanie dažďa, povedzme, na tom lístku. Lebo to všetko, fakt človek si pomaly zvykne, keď odchádza ten zrak a naraz takýto záber. Včasná diagnostika a odborná liečba sú preto kľúčové pre udržanie zdravých očí. Šedý základ sa vyvíja aj pomaly v tých očiach, takže do istého času som s tým žila a prakticky som sa adaptovala na to horšie videnie. Až prišiel jeden bod, keď som si uvedomila, že mi to môže vadiť pri vedení vozidla. Odborníci odporúčajú pravidelné očné prehliadky raz ročne, ideálne už od detstva. Včasné odhalenie problémov je kľúčové. Každý rok máme chodiť aspoň po 3-krát na prehliadku, aby sme mohli dobre vidieť, alebo aby sme neboli chorí. Keď chodím na tie prehliadky, tak to neboli a nič sa nemáme toho bať. Že to nič nie je strašidelné. Doprajte svojmu zraku odbornú starostlivosť, ktorú si zaslúži. Objednajte sa na vyšetrenie ešte dnes v Košickom očnom centre na Tranovského ulici. Váš zrak je ich prioritou.